What's up, zdravite, technický typek a vítaj v ďalšom videu, v ktorom si ukážeme, ako fungujú presety, ktoré nám budú napomáhať, aby nám urýchlili čas a prácu v DaVinci. Poďme na to, ale najprv... Prvý preset bude sa týkať Project Settings, a to preto, že keď budeš začínať nový projekt, aby si nemusel tie nastavovania dávať znova a znova dookola, tak si vytvoríme preset, ktorý si buď načítame, alebo sa nám bude automaticky načítavať. OK? Takže prejdeme si do Project Settings, tu na dole vpravo. Project Settings si nastavujeme rozlíšenie, proxy, kde sa majú nám veci ukladať, takisto si nastavujeme aj color management a tak ďalej a tak ďalej. To si dneska neprejdeme, ale ukážeme si to, keď už budeš mať spravené nastavenia také, aké chceš, aby sa začínali vždycky pri novom projekte, tak prejdeme semka hore ku trom bodkám a tu máme funkciu Set Current Settings as Default Preset, to znamená, keď dáme túto funkciu, tak nám vždycky automaticky pri novom projekte načíta nastavenia, ktoré sme si spravili teraz. Alebo druhá možnosť je tá, že si môžeš savenúť to ako preset, napríklad keby si mal dve rozlišné nastavenia, takže dáme si save, nazveme si to 709 DaVinci, dáme OK, dáme change a keby sme náhodou boli v inších nastaveniach a chceme sa vrátiť k 709 DaVinci, tak dáme load preset a máme nastavenia pre projekt tie správne, aké chceme my. Poďme na ďalšiu vychytávku. Prejdeme do color pageu a poďme si ukázať Power Grade Album. Povedzme, že už mám nafarbený tento záber takto, ako chcem. A chcem to aplikovať aj do inších záberov, nielen v tomto projekte, ale aj niekedy možno v budúcnosti. Poďme si vytvoriť preset pre Power Grade Album, OK? Prejdem si do Gallery. V Gallery kliknem pravým tlačítkom myši a dám Add Power Grade Album a nazveme si ho Test. Dneska dáme Test, OK? Dám Enter a teraz prejdem na záber, ktorý už mám nafarbený. Pravým tlačítkom myši stlačím na obrázok a dám Grab Still. A už nám dalo Grab Still do testu. Teraz si prejdem na druhý záber, ktorý chcem nafarbiť. V Gallery si nájdem test, prejdem na Still a dám Apply Grade. Teraz si už dorobíš iba maličké úpravy. Časom si budeš vytvárať vlastné presety, dajme tomu, keď budeš chcieť iba riešiť CST, alebo budeš mať viacej rôznych projektov, kde si používal rôzne notery a nechce sa ti to robiť stále znova dookola, ale vytvorí si styly a tie styly budeš používať v ďalších projektoch. Takže Power Grade Album, veľmi dobrá vec. Prejdeme si do Fusionu a ukážeme si, ako si vytvoriť preset pre tvoje obľúbené pluginy alebo funkcie, ktoré využívaš vo Fusione. Vo Fusione mám nahodený tracker, ktorý používam často a nebude sa mi chcieť za každým vytvárať tieto tri nóty, alebo po prípade by si mal inšie efekty, je úplne jedno, čo tam máš nahodené, ale chcel by som to používať v budúcich projektoch ako preset, aby som to nemusel všetky tri osobite nahadzovať, ale chcem ich všetky naraz. Takže spravím to, že si označím tie nódy, ktoré chcem, aby sa mi uložili, kliknem pravým tlačítkom myši, dám Settings a dám Save As. Vo Fusione DaVinci Resolve Fusion Templates, dám si Fusion a uložíme si to, povedzme, že Tracker Text. Dáme Save. Ďalej klikneme hore na Effects, v Effects prejdeme na Templates a už si napíšeme Tracker Text a drag and drop si to presunieme a už mám načítaný môj preset. Takže vytváraj presety vo Fusione a potom neskôr sa môžeš k ním kľudne vrátiť a nemusíš to robiť všetko naraz. Poďme na ďalší preset a to na preset Transition. Ak používaš často nejaké prechody a za každým musíš nastavovať čas, po prípade ako sa má správať, tak si ukážeme spôsob, ako si ich môžeš vytvoriť presety a budeš ich tam pliaskať jeden za druhým, OK? V Effect paneli prejdem na Video Transition a nájde si ten tvoj obľúbený, povedzme, že push, zoberiem push, drag and drop, prispôsobím si transition ako ja chcem, dajme tomu, chcem, aby to šlo sprava, dáme easy in out a tie nastavenia sú na tebe. Takto chcem, aby vyzeral transition a chcem ho používať viac razy. Označíme si transition, kliknem pravým a dáme create transition preset. Opýta sa nám, ako chceme nazvať transition, dajme tomu push pravo. A teraz, keď prejdem do video transition a prejdem ku useru, tak vidím, že push pravo už mám sem, drag and drop, a mám ho tu a mám ho aj v ďalších projektoch, takže skvelá vychytávka, preset, to je ono. Posledný preset alebo template, ktorý si dneska ukážeme, sa bude odohrávať skôr, než prejdeme do DaVinci, a to preto, že si potrebujeme pretriediť súbory, s ktorými budeme pracovať. Ja mám na ploche stále vytvorenú zložku, ktorá sa nazýva template.
klikneme si na ňu a ako môžeš vidieť, v nej už mám vytvorené prázdne, pomenované zložky, takisto aj farbou potriedené. Namiesto toho, aby keď začnem vytvárať nový projekt, dajme tomu, nazveme ho test, a tu budem robiť zložky, že dronové zábery, hudba a tak ďalej. Pri každom projekte sa budú často podobať tie zložky. Tak ja si prejdem na ploche do template zložky, zoberiem si tieto prázdne zložky a prekopírujem si to do projektu, s ktorým idem pracovať. A tu už si dávam jednotlivé súbory tak, že ich mám pekne potriedené a keď to budem dropovať do DaVinci, tak mi v DaVinci automaticky porobí aj zložky. V projektu máš poriadok a aj ty sa potom lepšie vyznáš v tej hierarchii. Jo? Tak a toto je pár presetov, ktoré používam ja, aby som si urýchlil čas v práci DaVinci alebo ešte predtým. Dúfam, že ti toto video pomohlo. Nezabudni, chceš, palec hore, zdieľaj a daj like, všetko, čo k tomu patrí. Ja budem spokojný, ty budeš spokojný, všetci budú spokojní a takto by to malo vyzerať v tomto audiovizuálnom svete. Zdraví ťa technický týpek a vidíme sa v ďalších videách. Čau.